Tak ja som volám Pavel Makara, som z Prešova, študujem v Bratislave na Ekonomickej univerzite a som vlastne členom takého core týmu projektu 72 hodín bez kompromisu v rámci organizácie Domka, čiže za tú organizáciu Domka, ktorá sa pre tento projekt spojila s Laurou a robia ho spoločne. Dobrý projekt je podľa mňa projekt, ktorý dokáže ľudí spojiť pre dobrú vec, je navrhnutý tak, aby realizácia tohto projektu vlastne spojila ľudí pre robenie dobrých vecí. Dobrovoľníctvo sa vlastne v našej organizácii vlastne povie aj animatorstvo a znamená to pre mňa akýsi životný štýl, nielen jednorazovú vec, ale postoj k životu. V rámci tých 72 hodín asi nebudem priamo robiť nejakú dobrovoľnícku aktivitu ako natieranie lavičiek alebo vysádzanie lesa, ale dobrovoľne som vlastne sa podujal v rámci tohto projektu vlastne sa zapojiť do ňoho tak, že som v tom core týme a snažím sa robiť veľa vecí tak, aby tento projekt v rámci našej organizácie dopadol dobre a aby sa urobilo čo najviac dobrovoľníckych projektov. Za 72 hodín je podľa mňa dobre urobiť radšej nejakú malú vec dobre, ako veľa vecí nejak len tak, aby sa urobili. Asi by o mne nikto nepovedal to, čo o mne nevie. Tak na túto otázku neviem odpovedať. Asi sa nestotožním so žiadnou filmovou postavou ani rozprávkou. Asi taká jeseň.